Ahoj, vítam ťa. Tak ty už vraj pôjdeš do školy. Ale tam chodia iba deti, ktoré už niečo vedia a dokážu. To viem určite, akože sa Alík volám. Vieš čo? Ešte než z teba bude školák, prebehneme sa spolu po záhrade a budeme sa hrať na školu. Ukážeš mi, čo už vieš, a to ostatné, čo ešte nevieš, ťa naučím. To budú potom v škole pozerať, aký prišiel šikovný žiačik. Teraz si vyber tváričku, nech vidím, ako vyzeráš. Potom si nasaď čapicu a hurá von! Chceš naozaj smazať hráča? Nie. Áno. Výborne, môžeme ísť. Wow! A sme pred domčekom. Keď klikneš myšou k pravému alebo ľavému okraju obrazovky, pôjdeš priamo na záhradu. Tam mi môžeš ukázať, čo všetko už vieš. Alebo sa najprv chceš niečo naučiť? Potom skús nájsť pred domčekom miesta, ktoré ťa zavedú do mojej zábavnej školy. A tu ma to baví. Strieľanie do balónikov priam zbožňujem, len mi ukáž, ktorý mám zasiahnuť. Ten predo mnou! Vyberaj ďalej. Ten vpravo. Bá, z rana ako hrom. Ten za mnou. Bum, rana ako z dela. Ten dolu. Bum, rana ako z dela. A tu ma to baví. A tu ma to baví. Výborne, môžeme ísť. Wow! V korune stromu sa ukrývajú vtáky. Ukáž mi číslo, koľko ich mám vyplašiť. 4? 1, 2, 3, 4. Tí na strome z nás musia mať radosť. Vyplašil som 4 vtáky. A koľko ich pozlostíme teraz? 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz som si z nich ale vystrelil. Vyplašil som 10 vtákov. A koľko ich pozlostíme teraz? 1? 1. Dobrá rana. Vyplašil som 1 vtáka. A koľko ich pozlostíme teraz? Na psej kostičke, ktorá sa ti zobrazí vždy po presune myši k dolnému okraju obrazovky, nájdeš niekoľko ikoniek, ktoré zjednodušia ovládanie. Keď si budeš chcieť zmeniť hráča alebo vybrať inú tváričku, klikni myšou na ikonku detských hlavičiek. Keď sa budeš chcieť pozrieť, koľko obrázkov si už získal za splnené úlohy, klikni myšou na ikonku otvorenej knižky. Keď sa budeš chcieť dostať späť na predchádzajúcu obrazovku, klikni myšou na ikonku psích stôp. A keď už sa nebudeš chcieť s Alíkom ďalej hrať, klikni myšou na ikonku dverí a celý program sa skončí. Fíha, tu rastie húb. A každá je iná. Poď hľadať so mnou, nech ich máme plný košík. Tam by som ju nečakal. Táto huba je štíhla. Dnes rastú.
Ty si šikovný hubár. Táto huba je dlhá. Kde je ďalšia? Nádhera. Tento hríb je veľký. Dnes rastú. Tak tu bola. Táto huba je krátka. Nájdeme ich viac? No to sa pozrime. Tento hríb je široký. Kde je ďalšia? Nádhera. Tento hríbik je malý. Nájdeme ich viac? V Alíkovom salóne šijeme podľa každého strihu. Máme tu všetky tvary, stačí si len vybrať. Stačí, keď mi ukážeš tvar a ja ti poviem, ako sa volá. Tak, či mám začať? Ako chceš, vystrihneme obdĺžnik. Pekná látka, pekná farba, to budú šaty. Praješ si obdĺžnik? Nech sa páči. Čo si vystrihneme teraz? Dobre, vystrihneme trojuholník. Ďalej prosím, dokážem vystrihnúť úplne všetko. Ako si želáš, vystrihneme kruh. Len vyberaj. Alíkovo krajčírstvo splní každé želanie. Ako chceš, vystrihneme štvorec. To bol dobrý nápad. Praješ si trojuholník? Nech sa páči. To bol dobrý nápad. Ako si želáš, vystrihneme obdĺžnik. Začalo ma to baviť. Ďalej, ďalej. Ako chceš, vystrihneme kruh. Ďalej prosím, dokážem vystrihnúť úplne všetko. Ako chceš, vystrihneme trojuholník. Šmik, šmik a je to. Ako chceš, vystrihneme kruh. Ďalej prosím, dokážem vystrihnúť úplne všetko. Zasa tu mám neporiadok. Pomôžeš mi s upratovaním? Poznáš, kam to všetko patrí? Na hornú policu patrí saláma. No, správne, tam sa mi to páči. Na prostrednú policu patrí syr. Tak, tam sa to hodí. Na spodnú policu patrí syr. Jupi! Krásne, ja žasnem. Na hornú policu patrí syr. To sa ti nepodarilo. To nie je dobré. Tak, tam sa to hodí. Na prostrednú policu patrí saláma. Nie, skús to ešte raz. Iste, táto polica vyhovuje najlepšie. Na spodnú policu patrí konzerva. Nie, skús to znova. Nie, skús to ešte raz. Jupi! Ty to vieš? Na hornú policu patrí syr. V poriadku. Na prostrednú policu patrí pohár so syrčekmi. Správne. Na spodnú policu patrí modrý džbán. Jupi! Ty to vieš? Na hornú policu patrí saláma. Ja tak rád kreslím. Mám tu všetko potrebné. Velikánske plátno, štetce a hlavne farby. V Alíkovom ateliéri nesmie chýbať žiadna farba. Vyber si, ktorú chceš a ja budem kresliť. O chvíľu budeš rozumieť farbám rovnako dobre ako ja. Tak vyberaj.
To je oranžová farba. Ako líška, dyňa, mrkva a pomaranč. Pozeráš, ako mi to ide, že? Chceš ďalšiu farbu? Tak si vyber. To je fialová farba. Fialová ako fialka, hroznové bobule, baklažán a zvonček. Pekné, že? Ďalšiu farbu, prosím. To je sivá farba. Sivú má myš, slon, mrak alebo hroch. Dnes sa mi vážne darí. Chceš ďalšiu farbu? Tak si vyber. To je hnedá farba. Hnedá ako strom, gaštan, srnka alebo prútený kôž. Pekné, že? Ktorú farbu si vyberieš teraz? V korune stromu sa ukrývajú Zasa tu. Tu je to správne miesto, kde si môžeme precvičiť počítanie. V jazierku totiž žijú nezbedné žabky, ktoré rady vyskakujú na hladinu a zasa sa schovávajú. Dobre sa pozri a spočítaj všetky žaby, ktoré vyskočia z jazierka. Potom ukáž na chrobáčika, ktorý má na sebe napísané číslo, koľko žabiek práve vyskočilo. 10. To sa ti nepodarilo. 5. Chyba. 2. Dobre. 7. Výborne. 3. Ty to vieš? 2. To je ono. Pozri, koľko kvietkov mi práve rozkvitlo a každý sa teší, že ho navštívi čmeliak. On ale nevie, kam letieť skôr, aby žiadnu nevynechal. Preto si sám vyberie prvú kvetinku a s tými ostatnými už mu pomôžeš ty. Kvety ti vždy našepkajú, ktorú kamarátku máš čmeliakovi ukázať. Ukáž čmeliakovi modrú kamarátku. Nie, skús to ešte raz. Tak sa mi to páči. Ukáž čmeliakovi žltú kamarátku. Ty to vieš? Ukáž čmeliakovi fialovú kamarátku. Ty si šikovné dieťa. Ukáž čmeliakovi hnedú kamarátku. Fíha, tu rastie V tejto debničke mám zeleninu, ktorá vyrástla v záhradke.
Chcel by som ju odviezť na trh, ale vždy, keď debničku otvorím, chýba v nej jeden kúsok zeleniny. Schválne, či prídeš na to, ktorý tam patrí. Skús chvíľku premýšľať a potom daj na prázdne miesto správny druh zeleniny, ktorú nájdeš na poličke. Pozor, otváram debničku. To sa ti nepodarilo. Zasa chyba. Tak je to správne. Vidíš, ako sa ti darí? To je ono. Tak sa mi to páči. Správne. Ty to vieš? A sme pri lienkach. Ako isto vieš, každá správna lienka má na krovkách bodky. A ako vieš... A sme pri lienkach. Ako isto vieš, každá správna lienka má na krovkách bodky. A ako vie skvele šplhať po kvetoch, hneď ti to predvediem. A ty skús spočítať, koľko bodiek má lienka, ktorá práve šplhá nahor. Ale snaž sa to stihnúť skôr, než vyšplhá až nahor. Inak lienka neodletí a sklzne naspäť dolu. A pozrime sa, prvá lienka už šplhá. Nesprávne. Ty si šikovné dieťa. To by šlo. Ty to vieš?琳达琳达琳达，他喜欢吃果酱。我的琳达琳达琳达，他喜欢吃果酱。V tejto debničke mám zeleninu, ktorá vyrástla v záhradke. Chcel by som ju odviezť na trh, ale vždy, keď debničku Ty už chceš naozaj skončiť? Áno. To je škoda. Tak ahoj na budúce, budem sa na teba tešiť.